Takže dneska jede, sa jede Butler Gomez 2, jede Adam Tran a Aleš Binder. Prečítam pravidla. Takže jazdí sa iba na flete, to neznamená, že na ňom platia všetky triky. Žiadne nohy na zemi, žiadne nohkompaje, bonelessy, handplanty alebo greby. Žiadne triky slajdujúce sa po zemi, pokiaľ protivník trik popne. Na posledné písmeno máte dva pokusy, pokiaľ zadávajúci má pri dopade nohu na zemi, musí trik opakovať, pokiaľ opakujúci má pri dopade nohu na zemi, má väčšiu šancu na uznanie triku než zadávajúci, o tom však rozhodne rozhodca. Pepa Košťal. Good luck. Vítězem dnešního betlu je teda Adam Tran tady.